Takže ahoj, zdravím vás u ďalšieho videa. Tentokrát to nebude ani nejaký videotutoriál, ani nejaký let's play. Tentokrát to bude niečo, kde vám porozprávam o tom, prečo som sa rozhodol urobiť takú výraznú zmenu na mojom kanáli. Ukážeme si nové intro a pravda, že aj nové pozadie kanálu. Vítajte. Tak ešte raz vás vítam a práve toto, čo ste videli, bude nové intro kanálu. Ja viem, nie je nič moc, ale za takých 10 minút sa nedá spichnúť nič lepšieho. V každom prípade hneď idem k tej téme, ktorú som začal ako prvú. Je to, že radikálna zmena môjho, alebo teda na mojom kanáli. Možno ste si všimli, teda aspoň tí, čo nemáte nainštalovaný adblock, že na mojom kanáli sa vyskytli reklamy. A teda pred každým videom je reklama. Je to z toho dôvodu, lebo som sa rozhodol, že si nechám svoj kanál spoplatniť. No spoplatniť by som to povedal, že za niekoľko tisíc zhliadnutí mi bude YouTube platiť. Nie je to nič moc, môžete si pozrieť videa iných youtuberov, je to naozaj za tisíce zhliadnutí máte pár eur. Je to nič proste. Ale točiť videá, jak som doteraz točil, že točil som videá len tak zadarmo, jednak to zabere čas, čas pri hľadaní toho materiálu, čo chcete natočiť, zabere to čas natáčanie, niekedy to treba 3-4 krát pretočiť niektoré časti. Potom zabrie čas určite strih toho videa, upload toho videa, potom kontrolovanie, odpisovanie vám na otázky, či už na Facebooku, na Skype alebo na Google+, a v komentároch je to najhoršie, lebo naozaj milión otázok a niektoré otázky sa naozaj opakujú. A skrátka toto všetko mi zaberá strašne veľa času. Ako viete, mnohí sme za to hejtovali, tak cez leto, júl, august, dokonca aj v júni nevyšlo žiadne video. Mal som toho veľa v júni, koniec školského roka, a potom cez prázdniny mal som samú brigádu, nebol som absolútne doma, takže preto nevyšli videá. Teraz začal teda nový školský rok, budem sa snažiť pravidelne každú sobotu vydávať tutoriál. Chcem sa vám teda poďakovať tým, ktorým písali nejaké návrhy na tutoriály, mnohé z nich sa zrealizujú. Jeden sa z nich už aj zrealizoval, teraz po prázdninový video Hide my IP, Hide my fake adresu, IP adresu fejkovú, a teda ďalšie videá, ktoré teda začnem točiť a budem sa snažiť uverejňovať každú v sobotu. No ale aby som sa vrátil k tej podstate, podstata je to, že na svojom kanáli budem mať reklamy pred každým videom. Není to naozaj nič moc, za tisíce zhliadnutí, neviem koľko to je za... Ja možno zhliadnutí 5000, 7000 za mesiac, tak to možno bude mať nejaké 3 eurá maximálne. Je to nič, ale proste aspoň niečo. A tým, že máte nainštalovaný adblock, ja som na to točil video, ako si môžete nainštalovať adblock, tak tým blokujete reklamy na internete, teda z toho vášho zhliadnutia môjho videa nemám nič. Takže tí, čo máte nainštalovaný adblock, tak youtuberi z toho nemajú nič, tí, čo majú spoplatnené kanály, a majú to 90% youtuberov. A keď pozeráte YouTube na rôznych zariadeniach, ako napríklad na tabletoch, mobiloch, tak tiež mi to nebude pridávať žiadne zhliadnutia, lebo tam sa mne zobrazujú reklamy, alebo ak aj zobrazujú, tak nepodporuje to YouTube a nespoplatňujú tieto zobrazenia. Takže jedine keď pozeráte moje videá na počítači a nemáte nainštalovaný nejaký program, napríklad ako adblock, ktorý blokuje reklamy na internete, tak vtedy sa mi započítavajú vaše zhliadnutia. Z tých nejakých možno 5, 6, 7 tisíc zhliadnutí, čo mám za mesiac, neviem koľko je zhliadnutí takých, že by sa mi spoplatnilo, či to bude 1000 zhliadnutí, neviem, či ma sledujete na počítačoch, čo by bolo úplne najideálnejšie, aspoň teda pre mňa. Myslím, že aj pre vás, lebo máte najväčšie rozlíšenie a môžete vidieť, čo robím v tých tutoriáloch.
A keď máte teda nainštalovaný Adblock, tak či pozeráte na počítači alebo niekde inde, tak ja z toho nič nemám, lebo to vaše pozrite sa mi nezapočítava. Je to naozaj nič, kebyže mám milióny zhliadnutí mesačne, ako napríklad Gogo, ja ho nechcem hejtovať, ja ho uznávam, ja ho kúkam, alebo iní youtuberi, tak oni už teda majú neviem koľko, ale dovolím si tvrdiť, že mesačne možno stovky eur. Neviem, to naozaj neviem. Možno majú 150, 200, neviem koľko majú, 300, 400 eur. Neviem, ale oni majú milióny zhliadnutí. Ale pre takých youtuberov, čo majú pár tisícov zhliadnutí, to je možno 2 eurá na mesiac. A to neviem, či bude toľko, možno to bude 3 eurá, 3,50. Ale proste nič moc. V Amerike sú youtuberi platení o mnoho lepšie za reklamy, myslím, že to je až 3 až 5 dolárov za 1000 zhliadnutí. Tu nemáme ani tretinu na Slovensku a v Česku, lebo máme, no dobre, to nebudeme rozoberať. A určite by som bol teraz strašne rád, keby som aj dostal partnership. Že by sa ma nejaká firma zobrala, jak sa povie, pod svoje krídla a dávala by mi na moje videá alebo pred moje videá reklamy a tí by mi teda platili trochu viac. No ale vrátim sa ešte k tomu adblocku, čo blokuje reklamy na internete. A teda pravda, že aj na YouTube. Ako som už 2-3 krát povedal, nemám z tých zhliadnutí nič, takže keď máte nainštalovaný adblock, tak mne to je nič platné. A tým, že keď mám pred svojím videom reklamu a vy kliknete na tú reklamu, tak tiež sa mi to započíta ešte ako ďalšie kliknutie. Teraz nechcem, aby ste napríklad len tak klikali na tie reklamy, čo tam sú. Pravda, že mne by to pomohlo, ale to od vás naozaj nemôžem chcieť. Len som naozaj zvedavý, koľko teda budem mať tých spoplatnených zhliadnutí, keď mnohí teda pozerajú na tabletoch, na telefónoch, alebo strašne veľa ľudí má nainštalovaný adblock. A ja som na to točil video, ako si nainštalovať adblock a blokovať videá na internete. Takže som zvedavý, či to bude možno 2000 zhliadnutí, ale ak by to bolo naozaj 2-3 tisíc zhliadnutí, tak to možno by bolo 2 eurá, tak to sa mi naozaj neoplatí mať spoplatnený kanál. Tak neviem teda. Dobre, keby som si ešte na niečo spomenul, čo som chcel, tak by som sa k tomu vrátil. Teraz sa vrátim k druhej téme, ktorú som povedal, to je nový vzhľad kanála. Takže urobil som nové intro, naozaj také narýchlo. Potom nové pozadie, alebo teda novú fotku na pozadí. Budem sa snažiť vydávať, teda ako som už hovoril, videá od septembra, kým nebudú prázdniny pravidelne. Aspoň raz do týždňa budem sa snažiť. A budem točiť videotutoriály, ktoré ste mi najmä vy teda povedali, že som mohol natočiť. Mňa už fakt moc vec nenapadalo, lebo čo som chcel, tak to by som povedal, to som ponatáčal. A teraz už som nevedel, čo ďalej. Ale naozaj poradili ste mi dosť veci. A napadlo ma naozaj napríklad, že ako teda blokovať tú IP adresu, ako blokovať Facebook, alebo teda respektíve ako, keď máte napríklad v škole zablokovaný Facebook, ako tomu predídete a kašlete, alebo teda obídete tento zákaz. Alebo rôzne, ako preinštalovať počítač, ako spraviť recovery systému a napríklad tutoriál, ako vkladať módy do hier a veľmi veľa druhov si ukážeme. Lebo je viac druhov, ako vkladať módy do hier. Toto sú zatiaľ videotutoriály, ktoré ma naozaj zaujali, ktoré ste mi navrhli. Je to dobré. A na všetky tieto videá, návrhy budú teda videotutoriály v najbližšom čase. Teda ako som povedal, každú sobotu sa budem snažiť vydať jeden videotutoriál. Videotutoriály upozorňovali ste ma, že boli dlhé intra. OK, obrežem to intro, bude mať pár sekúnd, 10 sekúnd, 15 maximálne. Budem sa snažiť tých 10 sekúnd dodávať, nech to je naozaj tip-top rýchlovka. Videotutoriály nebudú mať viac ako 20 minút, lebo píšete, že nechce sa vám to pozerať do konca. Aj keď dobre, môžem spraviť ten videotutoriál na 2 časti. Ja som myslel, že pre vás to je lepšie, že všetko bude v jednom videotutoriáli, ako keby ste mali preklikávať 3 krát. Ja viem, že keď má videotutoriál napríklad 35 minút, 30,
tak dobre, je to nejaký čas, ale máte všetko v tom videotutoriáli. A nie napríklad, že spravím polku a druhú polku, že spravím o týždeň, lebo neviem, mňa by to akože osobne štvalo, alebo keď to tak niekto robí, tak mňa to akože štve. Ale dobre, keď to chcete, budem to robiť tak, že video bude mať maximálne 25 minút a naozaj max. Budem sa snažiť do tých 15-20 minút sa zmestiť. Čo som ešte chcel, toto, ďalšia vec, hovoríte, že nie som moc na Skype, naozaj nie som, cez prázdniny som nebol pomaly ani na Facebooku, takže tak, odpísovať sa snažím, priorita číslo 1 je odpísovať na komentáre, ktoré mám pod videami, môžete sa pozrieť, na 90% komentárov je odpísaných, ale ak tam píšete nejaké hlúposti, bez urážky, tak na to neodpísujem, alebo keď tam dobre, keď sa vám nepáčia moje videotutoriály, OK, napíšte do komentárov, že je to hlúposť, bla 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 bla, nemusíte vulgárne. Ale ako spamovať mi celý YouTube kanál miliónmi proste hejtujúcich komentárov, tak jednak vás zablokuje YouTube ako spamerov. Čiže aj takto nemôžem prečítať, čo tam napíšete. Ale ak chcete naozaj niečo napísať, čo by som mohol zlepšiť, alebo čo sa vám nepáči, naozaj mi to napíšte buď na Google+, alebo normálne jedenkrát do komentáru, ja vám odpíšem. Lebo ak to napíšete miliónkrát, tak Google vás zablokuje ako spamerov. Potom, ak máte ešte naozaj nejaké rozumné prosby, alebo nejaké nápady na videotutoriály, napíšte. Ak budem vedieť, bude to možné zrealizovať, tak to sa pokúsim natočiť. Odpovedať budem teda na komentáre aj ďalej. Ešte pribudla taká novinka, že keď si pozriete môj YouTube kanál, tak máte tu odkaz na môj Facebook. Takže keď, no nebudem to tu radšej prezentovať, keď chcete proste, tak môžete mi napísať aj na Facebook. Asi najlepšie by bolo písať nie na Google+, lebo ten Google+, to je strašné. Keď chcete, napíšte na Facebook, keď chcete teda aj na Google+, ale komentáre na Facebook sú priorita číslo 1, na čo odpisujem. Na Skype, keď chcete naozaj niečo potrebné, prosím vás, nie že konečne dotrepem na Skype, mám tam dosť teda rôznych otázok a niekto, že potrebuje zavolať, že je to naozaj súrne a pritom o nič nejde, zabitý čas proste. Naozaj, keď niečo súrne potrebujete, alebo potrebné napríklad sa vám pokazil počítač, máte neustále modrú smrť, alebo neviete ako preinštalovať počítač, OK, nemám s tým problém, nájdem si tých 15-20 minút, aby som vám pomohol, ale prosím vás, nie hlúposti. Myslím, že toto je k tomuto videu všetko. Všetko, čo som chcel, snáď nie, že dotočím video a zase ma niečo napadne, lebo to tak väčšinou býva. No, želám vám všetkým úspešný školský rok a budem pravda, že veľmi rád aj naďalej, keď budete sledovať moje videotutoriály. Tým, že môj videotutoriál budete zdieľať alebo niekomu poviete o mojom kanáli, strašne mi to pomôže, lebo takto zviditeľňujete môj kanál a mám naozaj o mnoho väčšiu šancu, že dostanem nejaký partnership alebo že im budú rásť teda zhliadnutia. Ako som hovoril, tým, že máte nainštalovaný adblock, tak mi absolútne sa nezapočítavajú vaše zhliadnutia a ak chcete iba na YouTube napríklad vypnúť adblock alebo keď pozeráte svojich youtuberov, aby sa im započítavali vaše zhliadnutia, stačí jednoducho kliknúť na túto ikonku adblocku a dáte zakázať tomuto webu. Tak a už by sa vám teda nemalo púšťať adblock na tomto webe. Je to, myslím si, že pre tých youtuberov naozaj dobré, lebo niečo točia a aspoň nejako im mohli byť za to ohodnotení. Dobre, ešte raz, veľká vďaka za zhliadnutie tohto videa. Prosím vás, ak sa vám moji tutoriály páčia alebo pomôžu vám, dajte o tom vedieť aj iným, napríklad tak, že budete zdieľať moje videá. Naozaj mi to strašne pomôže. Ak máte nejaké pripomienky, otázky, píšte do komentárov, po prípade na Facebook. Ak budem vedieť a bude to rozumné, určite sa k tomu vyjadrím. Takže vďaka a vidíme sa u ďalšieho, dúfam, že na čas, videotutoriálu. Majte sa.